Je to celkom paradox, že tá úplne najdôležitejšia časť domu je vlastne tá, ktorú nikto nikdy nevidí. Presne tak, sú to základy. Taký tichý hrdina, ktorý potichu drží celú tú obrovskú investíciu pokope. Tak sa poďme spolu ponoriť hlboko pod zem a zistiť, ako na to, aby dom stal naozaj na pevných nohách. A toto, verte mi, nie je len nejaká rečnícka otázka. Odpoveď na ňu, no, tá rozhoduje o všetkom. Či tá investícia, často celoživotná, obstojí v skúške času, alebo sa z nej stane nočná mora plná nekonečných problémov. Presne tak. O tom toto celé je. Mať kvalitné základy neznamená len naliať betón do jamy. Vôbec nie. Je to o tom, ako sa vyhnúť brutálne drahým problémom v budúcnosti a poistiť si celú stavbu na desiatky rokov. Takže poďme si to rozmeniť na drobné. Čo nás teda čaká? Prejdeme si to v 5 krokoch. Najprv si musíme poriadne oťukať pôdu, teda zistiť, na čom vlastne staviame. Potom príde na rad dilema, doska alebo pásy. Pozrieme sa aj na modernú, plávajúcu dosku. Preletíme si celý proces výstavby, krok za krokom. A na záver, to najdôležitejšie, chyby, ktorým sa treba za každú cenu vyhnúť. Takže, ešte predtým, než sa rýľ čo i len dotkne zeme, je tu jeden absolútne kľúčový krok. Musíme spoznať svojho partnera do tanca a tým je samotná zemina. Môže byť skvelým spojencom, ale bohužiaľ aj zákerným nepriateľom. Nie je to len nejaká hlina, je to aktívny základ, ktorý diktuje pravidlá hry. A ako ju spoznáme? No predsa cez geologický posudok. Predstavte si to ako taký röntgen pozemku. Príde geotechnik a presvieti všetko, čo sa skrýva pod povrchom. A tieto informácie, to je zlato. Pre architekta a statika sú absolútne nevyhnutné, aby mohli navrhnúť základy presne na mieru. Prečo je to také dôležité? No tento papierik odhalí napríklad to, aká je únosnosť pôdy alebo kde sa nachádza spodná voda. Bez neho je to len hádanie. A to môže dopadnúť dvoma spôsobmi. Buď zbytočne miniete tony betónu a teda aj tisíce eur navyše, alebo, čo je horšie, podceníte to a riskujete, že dom začne sadať a praskať. Čiže v konečnom dôsledku posudok šetrí peniaze a nervy. OK, a cena? Bavíme sa o sume niekde o 230 eur. Môže sa to zdať ako ďalší výdavok, jasné, ale skúsme si to dať do perspektívy. Čo stojí oprava popraskaných stien alebo sadajúceho domu? Desiatky tisíc. Zrazu tých pár stoviek vyzerá ako tá najlepšia poistka, akú si môžete kúpiť, však? Tento graf možno vyzerá ako z hodiny matematiky, ale pre statika je to ako otvorená kniha. V skratke mu hovorí, z čoho sa skladá pôda pod nohami. Je tam viac ílu, ktorý sa pri vode rozpína a pri suchu zmršťuje, alebo je tam stabilný štrk, ktorý sa ani nehne? Od toho potom závisí úplne všetko. Aké hrubé a akého typu musia byť základy, aby to dom ustal. Dobre, terén už poznáme. A teraz prichádza prvé veľké, naozaj zásadné rozhodnutie. Voľba, ktorá ovplyvní nielen konštrukciu, ale aj cenu a v konečnom dôsledku stabilitu celej stavby. Takže, ideme do toho s doskou alebo s pásmi? Sú to v podstate dve úplne odlišné filozofie. Základové pásy si predstavte ako kolajnice. Bežia len pod nosnými múrmi a nesú celú váhu. Je to super efektívne, ale funguje to len na naozaj pevnom podklade. A potom je tu základová doska. To je skôr ako taká snežnica. Rozloží váhu celého domu na obrovskú plochu. Vďaka tomu sa dom neprepadne ani na menej stabilnej pôde. A teraz sa posunieme o level vyššie. Pozrieme sa na takú evolúciu v zakladaní, na prístup, ktorý je dnes v podstate štandardom pre všetky moderné a hlavne energeticky úsporné domy. Tu už totiž nejde len o to, aby dom nespadol, ale aj o teplo a ušetrené peniaze za energie. Viete, v čom je ten fígeľ? Celé kúzlo je v tom, kde je umiestnená izolácia. Pri klasickej doske je izolácia na betóne. To je ako by mal niekto na sebe super teplý kabát, ale bol by bosý v snehu. Teplo proste uniká cez okraje, cez takzvané tepelné mosty. Ale pri plávajúcej doske je izolácia pod betónom. Tým sa celý dom doslova zabalí do tepelnej deky. A výsledok? Žiadne tepelné mosty, minimálne straty. Takže aby sme to zhrnuli. Ak je v pláne stavba moderného, energeticky úsporného domu, plávajúca doska nie je len nejaká fajn možnosť. Je to proste odporúčaný štandard. Bodka. Dobre, teórie bolo dosť. Teraz si poďme vyhrnúť rukavy a pozrieť sa, ako ten celý, na prvý pohľad zložitý sendvič vzniká pekne v praxi, krok za krokom.
Je to ako taká presná choreografia. Všetko sa začína výkopom. Potom sa navezie hrubá vrstva štrku, ktorá sa musí poriadne, ale naozaj poriadne zhutniť vibračnou doskou. Keď je podklad pevný, príde na rad, povedme, nervový systém domu, všetky rúry a káble pre vodu, kanál, elektriku. Na to sa položí izolačná deka z XPS a hydroizolácia proti vode. Potom prídu na rad svaly, oceľová výstuž, karisiete a nakoniec veľké finále – liatie betónu. A tu pozor, kľúčové je vibrovanie, aby sa z betónu dostali všetky vzduchové bubliny. No, aj ten najlepší plán môže stroskotať na detailoch. Poďme sa teraz pozrieť na tie najčastejšie chyby. Sú to takí tichí zabíjaci, ktorí dokážu potichu a nenávratne zničiť celú investíciu. Tak si ich prejdeme. Prvá. Ofláknutý podklad rovná sa budúce praskliny v stenách. Druhá. Chyby vo výstuži. To je oslabenie celej statiky, doslova kostry domu. Tretia, zlá zmes betónu. Namiesto pevnej skaly dostanete niečo, čo sa drolí. Štvrtá, slabé zhutnenie. To sú vzduchové kapsy, ktoré sú slabými miestami. A piata, ignorovať správne zrenie betónu, teda nechať ho poriadne vytvrdnúť. To je ako vyťahnuť koláč z rúry o polovicu skôr. Proste katastrofa. A ako sa tomuto všetkému vyhnúť? Odpoveď je až smiešne jednoduchá, kvalitný stavebný dozor. To nie je žiadny náklad navyše. To je tá úplne najlepšia investícia do pokoja a istoty. Teraz trochu matematiky. Základová doska zhltne zhruba 10% z celkovej ceny domu. Zdá sa to dosť však, ale treba si uvedomiť, že presne týchto 10% drží na svojich pleciach tých zvyšných 90%. A šetriť na tom, co drží všetko ostatné, to naozaj, ale naozaj nedáva zmysel. A koľko to teda reálne stojí? No, cena za meter štvorcový sa hýbe tak od 75 do 110 eur. Čo to znamená pre taký priemerný, povedzme 100-metrový dom? No je to investícia niekde medzi 9 a 17 000 eur. A týmto sa vlastne vraciame úplne na začiatok. Skutočná otázka totiž neznie, či si môžete dovoliť kvalitné základy. Tá správna otázka je, či si môžete dovoliť ich nemať. Pretože na tom, čo je skryté pod zemou, závisí úplne všetko, čo budete vidieť a v čom sa bude odohrávať život ďalšie desiatky rokov.